Čaute, ja som King a to je môj prvý let's play Šaroného Minecraftu. Toto video bude trocha kratšie, lebo iba začíname. A mám trocha lagy, lebo mám všude počítač a natáčam. A budem natáčať CS-ko a ešte keď budem natáčať CS-ko. Ja si to spravím dneska. Takže je to prvé video a toto budem točiť. No a že ja mám originál, ale nemám ešte skin. Na budúci video si dám skin. Napíšte mi, aký dom si mám postaviť, toto len tak na začiatok ťaženie a tak. Pierko. Dúfam, že mi to nevypne, lebo 6 razy po sebe mi to už vyplo. Čože? Toto. Hrám aj server. Nejaký to dneska zalogovan, to je asi kvôli tomu OBS-ku. No a čo ešte poviem? Toto video bude tam mať 10 minút, 15. To je všetko. Ale ďalšie videá už budú mať 22, lebo už to nebude sekať. A bude unboxing. Tak tu bude čierny, kon tu idem bývať. Hej? Alebo biely. Potrebujem Pegasa. Budem hrať určite za kamerou. Tak budem ťažiť a také. Možno, že si vykraftím, postavím si to a nejakú chátrč. A do komentárov píšte, akú druhú sériu mám natočiť. Ešte budem natočiť jednu sériu, ale píšte také hry, že nie je drahé na Steame. Páne Bože, to je strašne ľahké. To nie je možné. Povedzte mi, čo mám spraviť proti lagom. A jak chcete, natočím aj tutoriál na OBS-ko, ako natáčať. To je tiež. Toto video nebude také zostrihané, lebo strihať ešte neviem. Nemám stiahnutý program, ale viem strihať tú stranu. To je Sony. Strašne sa to váguje. To nie je možné. Sa ani hrať nedá. Ja vám asi bývať v tom bajom verzom. Ten je najkrajší. Typiko. A na CS-ku založím skupinu. A ak chcete, môžete sa v nej pridať. Budete ho mať v popisku. Asi. Ja to budem vedieť. Ale asi nie. Typiko, ja mám 2 srdca. To rýchlo. A v komentároch nehejtujte, hej? Prosím. Prosím. Ďaká. A sú aj krávy, to bude dobré miestečko. Už to možno vôbec nelaguje. Až to laguje. Neviem, prečo to začiatku začalo sekať. To nie je možné. Krávu išli, to krávu nechcem zabíjať, lebo... No dobre. Zostane nejakú chátrč, nie chátrč, ale zase crafting a taký uvedení. Začiatok je vždy najhorší. A je to Minecraft 1.5.2. Čarovný. Môžeme si krúpať, že ideme vykúpať kameň. Ja ešte nemám o čom vypravať, lebo ani nemám o čom, ešte nič sa neudialo. Mi uhlie.
No zas, padni kopanie. A je akurát 7 hodín, pol 8. To už nestačí, ešte šúter. Je možné. Sekund. Sere na to. Dobre. Museli som stretnúť nejakého golema. Vypadám asi potichu, že? No to 64, čo tam je, v tých schodoch, tak to som si nechtiac. Skúšam, že či mám, ale nie o nič. Inventári. Tak. Ešte 5. Toto máme čo ešte 5. No, dáme si vypiť jedlo. Porozvedíme sa v polkole, to už mohlo byť koniec tohto videa úvodného. Jožko, ešte naťažím nejaké... Naťažím. Ešte poviem na nejaké kravy a to bude koniec. Nie kravy. Je to... A koniec, nice. Prasco. Hej, ty koko. Jaký malý, ty kokos. Poď. No vidíš. A meco nedáš. Nakoniec. Alebo zabijeme. Som lagý. Poviem som to videl, dúfam, že to nebude lagovať. Ja už idem domov. Ja neviem, kde na tom. Ja som inteligentný. Nie, poďme. Tuto? Nie. Ja som strátil dom. Jak ma zabiješ? Nezabíjaj ma! Slajboli. Jesko. Dobre. Nájdem svoj dom nakoniec. Kokos. Ja som taký debil. No. Tak nič. Či tu bol ten koň a tu kde si. No boli. No jest. Nice. Tak. Dajcie spravím čestu. O, napišeme 10 minút, som sa nevšimol. No. To bude koniec tohto... To bude koniec tohto krátkeho videa. Lajkujte, odoberajte, komentujte.
Čaute sa, píšte komentáre.